Ďakujem pekne. Dámy a páni, poďme od silných rečí a vyhlásení do reality. Najskôr chcem poďakovať pánom predsedom tak Progresívneho Slovenska, ako aj KDH, že prišli spolu so svojimi kolegami na toto rokovanie, ktoré som inicioval včera. Nemienim komentovať neprítomnosť pána predsedu SAS, ale pravdepodobne sa obával, že mu položím jednoduchú otázku, prečo mám zhniť v base vedľa Kočnera. On asi pochopil, že by táto otázka nepochybne na tomto stretnutí padla, ale ja si myslím, že hlavný dôvod, pre ktorý pán Gröhling neprišiel, je preto, lebo Saska má veľkú mieru zodpovednosti na tom, v akom stave sme dostali verejné financie v roku 2023. Takže dámy a páni, o čom bolo toto stretnutie a v čom bol význam toho, že som mal možnosť hovoriť s predsedami opozičných strán, minimálne týmito dvoma. To, že páni prišli, potvrdzuje, že si uvedomujú, že konsolidácia je nevyhnutná. Oni jasne dali najavo, dokonca to povedal pán Šimečka, že vie, v akom stave sme našli verejné financie v roku 2023. Že presne vedia, že to, čo dnes robíme, je domáca úloha, ktorú nám dal niekto iný a nie my sami. To je domáca úloha, ktorú nám zanechala predchádzajúca vláda. Čiže základný odkaz z tohto stretnutia pre slovenskú verejnosť je, že musíme niekde nájsť 2,7 miliardy eur, aby sme dali verejné financie do poriadku. V tomto je zhoda aj medzi nami, aj pokiaľ ide o opozíciu. Je fakt, že môže niekto spochybňovať tú sumu 2,7 miliardy, my ale veľmi presne vieme zadokumentovať, na čo všetko tieto peniaze majú byť použité, preto naďalej trváme na tom, že toto úsilie musí byť na úrovni 2,7 miliardy eur. A chcem poďakovať predsedom opozičných strán, že uznali, že je to nevyhnutnosť, ako hovoria Angličania, it's a must, jednoducho musíme to urobiť, aby Slovenská republika bola dôveryhodný partner v zahraničí. Aj teraz hovoril o tom aj pán minister financií na rokovaní. Čakáme na nové hodnotenia, ktoré prídu od rôznych ratingových agentúr, ktoré sa mimoriadne zaujímajú o to, či pristúpime k konsolidácii alebo nepristúpime. Druhý záver, ktorý vyplýva z tohto stretnutia, je, že je rozdielný pohľad, ako dať dohromady týchto 2,7 miliardy eur. A my počúvame a čítame, a ja som si teda samozrejme vypočul vystúpenie pána Šimečku aj pána Majerského pred chvíľou. A keďže sú veľkí oponenti a kritici toho, čo chceme my urobiť, tak sme boli veľmi zvedaví, nech prídu a nech povedia niečo konkrétne. Tak páni, keď to toľko kritizujete, ale súčasne uznávate, že to musíme urobiť, opakujem, oni uznávajú, že to musíme urobiť, tak nám povedzte niečo konkrétne. Ako by ste to urobili vy, keby ste boli vo vláde? Ak máte nejaký dobrý návrh, tak poďme ten návrh prerokovať a ak bude zapadať do našej filozofie konsolidácie, sme pripravení tento návrh aj zaradiť do pripravovaných opatrení. Ja teraz nechcem ani znemožňovať to stretnutie, ani zhadzovať to stretnutie, ale prepáčte, my sme nepočuli nič konkrétne. Absolútne nič. Prvé, čo otvoril pán Šimečka, bola otázka, že treba znížiť platy verejných činiteľov. V poriadku. Pýtal som sa ministra financií, aká by bola úspora v štátnom rozpočte. Hovorí mi 2 milióny eur. Takže potrebujeme 2,7 miliardy a už máme 2 milióny. Čiže už máme iba 2 miliardy 698 miliónov eur, ktoré treba nájsť. V poriadku. Ak chcú páni v opozícii zmraziť platy poslancov a členov vlády, sme pripravení. Môžeme to urobiť. Je to pinac, je to prd do stromovky. Nerieši to absolútne nič. Pýtame sa, čo ďalej? Že treba vraj znížiť výdavky ministerstiev o 20%. Dobre, pýtame sa, zoberte si ministerstvo školstva, ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo práce, rodiny a sociálnych vecí a škrtnite 20%, keď v tomto rozpočte prakticky všetky peniaze sú obligatórne výdavky. Na ministerstve práce, rodiny a sociálnych vecí máte rôzne odvody, sociálne dávky a neviem čo všetko. Ako tam chcete zobrať 20%? Čiže vlastne navrhujú, aby došlo k znižovaniu sociálnych dávok, dôchodkov, povedzme o 20%, ak chcú dosiahnuť tento cieľ. Potom, keď už nevedeli čo, takže
poďme znižovať počet zamestnancov na úradoch. Dohromady môžeme na radikálnom znižovaní zamestnancov v tomto štáte ušetriť možno 100 miliónov eur. Dobre, tak už teda nemáme 2 miliardy 698, ale už máme 2 miliardy 598 miliónov, ktoré sú stále pred nami, ale súčasne je tu otázka akcie schopnosti štátu, či štát je schopný plniť si svoje vlastné úlohy. Je zaujímavé, že pokiaľ išlo o daň z pridanej hodnoty, tak ju chcú nahradiť majetkovými daňami. To znamená radikálne zvyšovať dane z nehnuteľnosti. No tak sa pýtam, že či človek, ktorý si postavil dom za socializmu a býva niekde na Orave alebo niekde na dedine, lebo tie domy zväčša boli postavené, také tie veľké, za socializmu, má teraz platiť trhovú kapitalistickú daň z nehnuteľnosti, aby teda sme neriešili problém cez DPH, kde sme znížili daň z DPH na 5% pri potravinách, liekoch a ďalších veciach a zvyšujeme základnú sadzbu na 23%. Celá diskusia sa niesla v tom, že vraj nevieme, čo chceme, ja teda neviem, či sme dostatočne otvorení alebo nie sme. My sme predsa na vláde schválili konkrétny konsolidačný návrh, ktorý je podpísaný, ktorý sa dáva teraz do Národnej rady. Ja veľmi pozorne počúvam, čo sa hovorí o tých knihách, ale ak teda knihy majú byť základný problém konsolidácie, tak to vieme takto vyriešiť, ak to niekto považuje za to, že to treba urobiť. A ešte sa stále otvára otázka, že či, pokiaľ ide o ubytovanie, nemáme ísť do 5% DPH, pretože my sme dali 5% DPH len na gastro, ale ubytovanie sme z tohto vyradili preč. To sú dve drobnosti, ktoré sa dajú vyriešiť cez pozmeňujúce návrhy. Vláda jasne postavila celú konsolidáciu na mixe opatrení, ktoré zasiahnú všetky zložky spoločnosti. Máme daň z finančných transakcií. Je zvláštne, že túto najviac oponovali, že to je strašná daň, strašná daň. Áno, však sú to pravicové strany, tak obhajujú záujmy veľkých podnikov, bank a neviem koho všetkého. My ale tvrdíme, že daň z finančných transakcií, ktorá prinesie do konsolidácie 600 miliónov eur, je nevyhnutná. Rovnako stojíme za tým, že treba zvýšiť o 1% daň z príjmu právnických osôb. Pokiaľ ide o daň z príjmu fyzických osôb, tam nemá význam robiť žiadne zmeny, lebo daň z príjmu fyzických osôb sa delí tak, že 70% nezužíva 49% alebo menej ide mestám a obciám a 30% alebo už menej 29% ide samosprávnym krajom. Takže to nám nerieši absolútne nič. Dámy a páni, ak to zhrniem, my sme považovali za veľmi správne pozvať predstaviteľov opozície na toto stretnutie, lebo som to chcel počuť na vlastné uši, že či teda sú naozaj tak nepripravení, ako to vyzerá v médiách, keď sa ich pýtame v rôznych diskusných reláciách, alebo že či to je z ich strany iba nejaká hra. Ja, pán minister financií, bol ešte prítomný podpredseda vlády, minister obrany Robert Kaliňák a štátny tajomník pán Majerský, sme na vlastné uši počuli, oni nemajú dunctu. Oni absolútne nevedia, kde by získali 2,7 miliardy eur. Čiže jediné konkrétne opatrenie, ktoré môžem dnes oznámiť, je, že žiadajú zmraziť platy poslancov a členov vlády, s čím ja súhlasím, nemám s tým žiadny problém, ale už máme iba 2 miliardy 698 miliónov, ktoré musíme nájsť. Dámy a páni, ani ja, ani minister financií, ani nikto iný sa neskrývame. Nikto z nás nechodí po kútoch a netvárime sa, že tu nie sme. A veľmi otvorene sa hlásime k tomu, aký spôsob konsolidácie navrhujeme. To je náš návrh. Snažili sme sa postaviť návrh, ktorý je udržateľný, tak ekonomicky, tak sociálne a tak finančne. Áno, celá spoločnosť sa musí poskladať, aby sme upratali bordel, ktorý nám tu nechal Matovič, Heger a Ódor. Ten Ódor, ktorý sa tváril ako človek, ktorý je nestranícky, ale ktorý sa zrazu objavil ako hlavná hviezda progresívneho Slovenska. Je veľmi podstatné, že celá politická scéna uznáva, že musíme urobiť poriadok vo verejných financiách. Inak by neprišli. Keby tvrdili, že to je náš výmysel, lebo že chceme získať peniaze a neviem na čo, tak pravdepodobne by mali pravdu, aby sa ani nemali dôvod prichádzať. Ale tým, že prišli a vedia, čo musíme v tomto štáte riešiť, tak poslali mimoriadne dôležitú správu pre celé Slovensko, že celá politická scéna na Slovensku je jednotná, pokiaľ ide o potrebu konsolidovať.
Nie sme ale jednotní, pokiaľ ide o ako to urobiť, akým spôsobom. My máme zoznam presných opatrení, ktoré sú dnes už zadefinované v samotnom zákone, ktorý nazývame Lex Konsolidácia, a v druhom zákone, ktorý sa nazýva zákon o daní z finančných transakcií. Pri každom opatrení je presne povedané, koľko z toho dostaneme peniazy. Ak povieme, že ideme zvyšovať daň z príjmu právnických osôb o 1%, keď je zdaniteľný príjem tej firmy vyšší ako 1 milión eur, tak vieme, že nám to prinesie do rozpočtu 200 miliónov eur. Ale keď otázku postavíte opozícii, povedzte opatrenie, a čo to prinesie do štátneho rozpočtu, nevedia. Dokonca ešte aj to zmrazenie platov sme im museli vyrátať my. Lebo oni, že no, zmrazme platy. A že koľko to je, no netušíme. Tak sa pýtam ministra, ako som povedal, 2 milióny eur, čo je nepodstatná suma z pohľadu celej konsolidácie. Pokiaľ ide o ďalší postup, návrh je schválený vo vláde. Áno, môže byť ešte predmetom drobných zmien, ale už nedôjde k zmenám zásadných parametrov, že to je postavené na zmenách v DPH-čke, na zavedení dane z finančnej transakcií. Tak zvažujeme moment, kedy sa o tomto má rokovať v Národnej rade. Ja mám nejakú predstavu, ale to už je dnes vecou Národnej rady, ja nemôžem Národnej rade diktovať, čo bude, kedy bude, ako bude. Podľa môjho názoru bolo by správne, keby sme tento balík prerokovali čo najrýchlejšie, aby sme sa mohli sústrediť na prípravu štátneho rozpočtu, ktorý bude potom predmetom novembrovej schôdze Národnej rady. Je vysoko pravdepodobné, že opozícia bude atakovať náš prístup ku konsolidácii, že bude hovoriť, že takto nie, ale súčasne nebudete počuť, že ako inak. Bohužiaľ, túto odpoveď sme nedostali. Preto málo kedy dávam za pravdu komentátorom v slovenských médiách, ale komentáre, ktoré sa objavili v poslednom čase, že opozícia je absolútne nemožná, nemohúca, pokiaľ ide o definovanie, ako by postupovali, sú presné a sú úplne správne. A v tomto duchu sa nieslo aj dnešné rokovanie. Ale inak ďakujem ešte raz, ďakujem tak pánovi Šimečkovi aj pánovi Majerskému, že prišli, že niektoré veci pomenovali, hoci veľmi všeobecne, nemali nič pripravené, čo by nás nejako špeciálne prekvapilo. Mrzí ma, že neprišla Saska, ale je to asi preto, ako som už na úvodu viedol, lebo cíti veľkú mieru zodpovednosti za to, v akom stave sa nachádzajú slovenské verejné financie. Asi v tomto by som charakterizoval to stretnutie. Ideme ďalej. Vláda musí vládnuť, vláda musí prinášať návrhy. Ja tiež nie som ľudský nadšený, že to musíme urobiť. No ale musíme to urobiť. Sám Šimečka to povedal aj Majerským, že vieme, v akom stave ste našli verejné financie, keď ste nastúpili do vlády. To je to najpodstatnejšie z tohto stretnutia, že samotná opozícia uznáva, aký bordel nám zanechali. A že my to musíme teraz riešiť za cenu možno aj straty nejakej politickej desiatky, ale taký je politický život, že raz získavate a raz strácate, ale ja verím, že ľudia pochopia to, čo ideme urobiť, a pochopia to ako nevyhnutnosť toho, aby Slovensko bolo na dobrej ceste, pokiaľ ide o zdravé verejné financie. Také zdravé verejné financie, aké sme ich zanechali v roku 2020, keď sme končili vo vládnej koalícii. A ja chcem, a to je môj plán, aby, ak budeme my končiť, verím, že to bude v roku 2027, aby sme rovnako zdravé verejné financie plne pod kontrolou odozdali nastupujúcie politické generácii, ktorá príde, či to budeme my, alebo to bude niekto iný, to ja teraz zhodnotiť neviem, ale my sa budeme určite o dôveru ľudí uchádzať aj v roku 2027. Toľko z tohto stretnutia, ktoré do určitej miery bolo dôležité, ale súčasne, ktoré do určitej miery potvrdilo to, čo všetci vieme, že opozícia netuší. Netuší, čo by robila, keby bola vo vláde.